Takže si ľudia, vítajte u takého špeciálneho videjka, ktoré by som chcel venovať Houseovi z dôvodu, aby som mu ukázal, ako správne nastaviť motory na čerpanie, vlastne ako to správne nastaviť. Takže budeme na to potrebovať takže budeme na to potrebovať motory. Ale teraz neviem, kde ich nájdem. Na to ich máme. Takže budeme potrebovať motory a budeme potrebovať, zase my už pumpu máme tam dole, pekne nadstavenú. Tom. Ježiši, zase na to zabudol. Zase na to zabudol. Začíná přesně o půlnoci. Jasně. Kde to je? Nevím, já to rozumím nájsť vůbec. Jasně. Je to jako debil, preskakujem. Takže, ako robím to, ako to má House. House mal 3, tak my to urobíme tiež ako 3. A potrebujeme water teleport pipe. A tu máme frekvenciu 1, už frekvencia 1. Prepačte, ešte som trošku chorý. Kalender si včeruju. A místo pomaličky nastavíme ty motory. Takže. 9 hodin 630 minut a přichází opět na řadu další škola beatboxu, předposlední v tomto sobotním dopoledni. Dneska je to váš nápad. Je to nápad, který proběhl před týdnem, že jo, Nesty? Ano, on to tak. Ano, Ondro, říkáš správně, jsi hodný. Ne, říkáš to špatně, víš? Zvoláme se těho Marble. Dobře, bylo asi 10 dní, co jste to zpátky napsali, my vám za to děkujeme. Dali jsme to dohromady a je to spíš takže opět takový... pôjde v tom, že keď to dáte
takto. Čím bychom to ještě mohli zalomit? To lomeno děleno třeba. A máme pro vás v rámci toho, abyste se víc soustředili, tak máme pro vás takovou soutěž. Skrz náš facebookový profil jsme dali status schválně, kdo uhodne jako první a správně v naší diskuzi pod tímto statusem, jak se jmenuje originál této písně. No a ten člověk samozřejmě... Ja to mám v tom mám trošku inší systém. Kvôli tomuto. Vlastne tam mám 3 motory, čo bude mi to čerpať von. Vlastne nie, to je blbosť. Protože jste si do Zvukies napsali, že chcete Cypress Hill. A protože moje maminka vždycky říkala, že Cypress Hill znějí jako kachní farma. Tak si dáme Cypress Hill na kachní farmě. Za sejlen, na který myslím, nečum jak kokos. Jasne. A teraz potrebujem wrench. Myslím, že to tento? Uvidíme. Možno sa pýtať, že prečo to potrebujeme, takže potrebujeme to preto, lebo keď dáme engine sem, wooden waterproof pipe. Jak Louis Armstrong, tahle pecka šlape, je to jak ping-pong, keci nech na potom, tohle to je kachna, aj, vem si tenhle asaj, vysej tady tenhle. Takže to máte takto, ono to čerpá, a keď sem dáte tento engine, tak sa vám to pripojí. A vlastne to zdvojnásobí výkon tohto. Takže to ide ešte takto a môžete to takto, takže my to tak nechceme. Nie. Takže čo robíme, zoberieme si wrench a pravým klikneme na ten a to nadstavíme. A hotovo. To je všetko. Také jednoduché. Wrench vytvoríme takto. A vlastne gieru viete ako robiť, takže... No vlastne to, a môžete si to vlastne nadstaviť na ako chcete. Takže áno, to je všetko. Čo by som chcel ukázať. Takže dúfam, že sa ti toto bude house líbiť. A keď tak nehaj nejaký koment, alebo ak by si mohol, tak prosím ťa, ak by si chcel, mohol by si mi zviditeľničenú. Ak sa ti bude chcieť, ale ak nie, tak to pochopím, hej. Takže ja sa s vami lúčim so všetkými, aj s hlasom. A dúfam, že sa to nejak porobí, keď som ti to ukázal. A verejne, čo ti ukázal, ako som vyrábal takto. A gier už vieš. Takže teda čas, čau. A nej sa.